Ahojte, vítam vás pri druhom pokračovaní z hry Carried Away. A ja keď som to zapol, tak som si všimol, že vlastne máme dokončené 1, 2, 3, 5 a 8. Najprv som pozeral, že nejak sa mi to podarilo asi preskočiť. No keď som si pozeral spätne video, tak som zistil, že skrátka niektoré misie tu neboli a skrátka pridali nové. Tak si skúsime dokončiť aspoň, ja neviem, po desinu, alebo uvidíme, jak ďaleko sa dostaneme. Takže dáme si tú štvrtú. Dúfam, že toto nebudú robiť príliš často, že to podoplňajú skôr nejak na etapy, alebo ja neviem, nejak inak. Inak stále hovoria, že proste updaty budú vychádzať často a vždy budú pridávať nový obsah. Tak som sám na to zvedavý, či sa im to podarí dodržať. Ale zatiaľ evidentne sa im to darí dodržiavať. No aha. Takže teoreticky to by malo byť easy. No. Ja jasné, tam to majú len vyťahnuť. Dobre. To myslím, že toto sa dalo čakať, že to dáme. Na pohodku. Takže to bola rýchla misia, mne sa stratil kurzor myši. Doplníme si šestku. Sedem a vlastne potom budeme viac menej. Šestka, áno, šestka. Na šestku sme mali tuším aj ísť minulé. Takže, what? Ne. What? Aha, tam musí vyskočiť. To chcem znova. No, poď. Poď. Bink. Chudák mŕtvý. No nič, ideme niečo vymyslieť. Uvidíme, či takto nám to dočiahne. Musíme zdvihnúť. Nemusíme, ale zatiaľ v rámci možností to hráme, že chceme hviezdu. Tak skúsime, koľko máme? Tisícku. Aha. Tak toto je zle. Nemáme dostatok prachov. A tu sa nám to až snapne tu. Skúsime, koľko. Ešte zatiaľ to zvládame. Čiže on potrebuje zábranu týmto smerom. Takto. No tak toto určite nevydrží. Možno by sme mohli vyskúšať troška inak to dať. Toto dočiahne. Aj toto dočiahne. Sme zatiaľ v limite. Zdrbalo sa to skôr, než som to čakal. A tu je zase ten sprostý strom. No tak. Som nechcel. Toto není dobré. Ale. Z. Tu máme veľký problém. Teda skôr ja mám problém. Že netuším, jak toto mám spojiť. Jedine takto. Toto ne. Toto nevydrží. To viem. A viac menej. Aktuálne sme nad limitom. Nie, spravíme to úplne inak. Skúsime. Proste nech tam doskočí. Takto. Prečo som to dal zo šikma, netuším. Ono sa to tam nie... chytilo, dobre. Tie stromy mi tu zavadzajú aktuálne. Brutálne mi zavadzajú. Skúsime to spraviť. Týmto štýlom. To dáme zo šikma. A vlastne teraz to len pospájame. No uvidíme, aký si dobrý letec. Čo sa... Aha, toto nám rúplo. To sa dalo čakať. Tam bol prudký nábeh. Skúsime to spevniť týmto štýlom. No tak... Ty vole, to si rozbil držku. To je moc prudké. Nie, my proste už keď pôjde v rovinke, musím...
musíme to vtedy zdvíhať. To, čo ja si myslím, toto je podľa mňa moc prudké, to znížime. Podľa mňa to je stále prudké. Uvidíme, jak ďaleko doletí. A spravíme tu klasiku. Musíme to zdvihnúť, tak no, tak toto by... Toto, ak ho to dostatočne vystrelí... Toto vyzerá dosť dobre. Ne. Áno, vždy keď poviem, že to vyzerá dosť dobre, tak sa niečo Tandidanidan. To bola manuálna cenzúra. No to... Prčíc. Toto neudrží. Toto viem aj sám. Ó, teraz je to prudké. To je moc do kopca. OK, ja tu skúsim niečo vymyslieť. Spravíme strik a za chvíľku som späť. OK, takže ja som tu niečo vymyslel a uvidíme. Poďme na to. Ty kokos, toto nemôže dať. Toto je nemôže... Je to tam. Šikovný som. Ani to nebolo zaťažené a dokonca sme splnili komplet všetky questy, alebo všetky požiadavky, takže back to front si dáme ďalšiu misiu. A... Shit. Čo tu mám robiť? Aha. Čiže ono to musí ísť takto vyššie a to... Ja viem, ja si len to lano. Viem, že takto to nebude fungovať, ale... Prečo si to nemôže proste pamätať? Toto by išlo, toto by dočiahol. Čiže teoreticky, a keďže máme len drevo, tak tu nie je o čom. Nie, to je... Aha, tam je kameň, drž to. Máme hviezdu? Aha, tam je strom. Takže... Inak fakt sa mi na tejto hre páči, že proste... Aha. Potom nezoberiem tú... Že skrátka musíte spolupracovať vlastne aj s tým prostredím. Skúsme to... Mňa niečo napadlo. Takto, toto si dáme sem. Teoreticky takto. To by mohol dať. Ja to tu len brutálne spevním. Sme v polovici rozpočtu, takže to... Sme síce v polovici rozpočtu, ale... Toto nemôže udržať. Toto je strašne napiaté. Dobre. Ja by som im tam proste len dal pásy, že tu máte... Dobre. A tento neprežil. Takže toto musí ísť proste vyššie. Ale podľa mňa toto teraz už nezvládne. Ešte vyššie to bude musieť ísť. A to už potom nevydrží. Uvidíme, tento vyzerá byť ťažší. Alebo... Moc sa kolíše, nehyb sa toľko. Poď. Dvoch ľudí. Bingo. Wow. Takže, jo. Sme dobrí proste. Teda ja sám som dobrý. Advanced. Super. Takže tu máme už zatiaľ najťažší level nás teraz čaká a ja sa bojím, že to bude drsné. Inak je to zaujímavé tam... Miešané. Áno, a toto sme vlastne s týmto sme mali tuším pokračovať aj minulé, alebo teda s týmto levelom sme skončili a sú tu lana. Ja tie lana neviem používať. Takže asi tak. Spravím trojuholníček. Ne. No.
Skúsime to takto. To by šlo. Spravíme tu takúto opachu. Potrebujeme ísť ešte vyššie, ale nie o moc vyššie. Zvládneš? Nedočiahne. Teoreticky, a tu musím ísť brutálne vysoko. No zase dobre, možno takto vysoko, ale to sa bude prevažovať. Takže musím ísť vyššie, aspoň takto. A skúsim spraviť úplne jednoduchú vec. Koľko mám rozpočet? 5000, to by sme mohli dať. Super. Ako máme v zálohe tieto logy, takže v prípade núdze to, čo bude praskať, teraz budeme len spevňovať. A ja musím ísť ešte vyššie? Nemusím. Čo robíš? Ja by som spravil tu toto. A uvidím. Ty kokos. Toto nevydržalo okamžite, takže to dáme takto. Aha. Sa nám to posunulo. Dobre, to drží. Ne. Jak to nemôže držať? To pekla. Teraz keď dám sem tento veľký, tak zase ostatok neudrží, už to vidím. No jasné, už tento a to tam ešte nikto... Není, takže... Preventívne spravíme toto. Teraz to musí držať, teraz to bude držať. Plus toto ešte spevníme tu nejaký ten... Ty kokos. Ľúbi sa mi, že to je 3D. To je fakt pekné. Hviezdu? On nezobral hviezdu. To si robíš. To je dosť zlé. To je dosť na prd. By som priam až povedal, ale ja to skúsim. Takto. Počkaj, jak sme išli takto, že? To není dobré. Teoreticky, zobrať ju zoberie, to je super. A teraz je okamžik pravdy. What? Aha, tamto, tak to dáme nižšie. Nech to je troška našponované. To není dobré, toto není dobré. Aj keď to je teraz našponované, čiže to lano je stále proste tu voľné. A ešte tu ho ofuk. Jasné, tam ho ofukuje. A jak to spevniť? Tož toto neviem. Jedine spraviť takúto hovadinu. Sem. Tuto spevním, ale čo s týmto? Toto ja neviem, čo... Toto neudrží. Že by sme to postavili jak Pedro stáva mosty? Áno. To by mohlo ísť. Toto nevidia. OK. Ja som tam zabudol dať koliesko, ktoré by to vlastne nepustilo to lano preč. No jasné. To nedá. Ja potrebujem tu dať kolieska. A vlastne popot. Takto. Ne. Takto. Že teoreticky by to malo byť dostatočne našponované, len teraz je otázne, či toto vydrží. Ale sme nad limitom. Ne, to sme nechceli. Ty vole, to jak má vydržať. Ak dokonca ten ťažký log mi to nevydržal. Nechcem toto. To preč. Preč. Sme... Stále nie sme v limite. Sme brutálne nad limitom. Jak to spraviť? No proste jo, to odfúkne. A tam je zase. Proste ono to tak či takto otočí. No jasné. To brutálne ísť potom do výšky jedine. Tam by ho to neotočilo a... Zatiaľ to vydržal.
Ale tento to nedá. Seď, jeden dole, jeden doma. Druhý doma. Ta tretí, jo. Super, takže sa nám podarilo. Síce nad limit, ale viac menej mne to nevadí. Mne ide hlavne o tie hviezdy. Aby sme mali proste všetky hviezdy, toto sme splnili. A dostal som achievement 100 bezpečných jazd. Keď tak, niekedy si to proste splníme. Ja to tu nevidím, či som splnil. Ale som 481, takže prečo nie? Pozrieme sa, kde som tu. Okej, to som veľmi zle. To som veľmi zle, to je tak prťavé. Sa držím okolo tej 500. Dáme si poslednú mapku. To je most. To by nemal byť problém. Aha, rozpočet 800. Takže problém bude jediný. Jediný. Ja som to úplne vedel. Teoreticky. Troška to zdvihnúť. To by šlo. To nepojde. A dvaja dokonca. Ale máme hviezdu. Sice tam nedoskočil, ale mám hviezdu. No, toto to nevydržalo. Takže to troška proste len spevníme. Zatiaľ sme v limite. Súčiastky evidentne sú dosť lacné. No, teraz to vyzerá slubne, ale on tam nedoskočí, to je najväčší problém. Hviezdu zoberie. Tak ne. Nezoberie ani hviezdu. Čo s tebou? Hviezdičko moja. Hviezda je priorita. Ja chápem, že príde čas, keď poviem, že kašlem sa na hviezdu, ale ešte ten čas neprišiel. Toto nemá šancu udržať. Oh, takto. No tak, ty koňo. Tak. To by šlo. A už netreba. No, ty brďo. OK, to musíme sprviť. Sprviť tu musíme takúto vec. Aha, takto je dopnutý. Jak to sprviť? Spraviť. Jedine takto. Tak? Jo, to by mohlo... A ty už sme brutálne, ale brutálne cez rozpočet. Ale povedal som, že rozpočiť. OK, rozpočet teraz neriešíme, tak snáď to bude v poriadku. Uvidíme. Aha, tu nám niečo ruplo hneď. Pokus 1 000 000, 5 miliónov, 200, neviem čoho. Hviezda. Jo, ty vole, ten jeden. Toto by mohlo výsť takto. Nemyslím konkrétne toto. Tak to je dobré, kde? Kde som? What? Ale v pohode, zvláda to úplne v pohode. Teoreticky. Mne sa ľúbi, ak tá hra proste na ňo čaká a verí, že ešte sa tam nejak vytrepe hore. Ale máš smolu, kľuku. Jo! Ty vole, ten posledný furt. Podľa mňa sa stačí už len s týmto pohrať, s touto poslednou vecičkou. Ja ho zabijem už. Ja už ho zabijem. A kebyže to spravíme takto a ešte o jedno to proste zdvihneme. A to už bude podľa mňa moc prudké. A skrátka, už sme nad limitom? Ešte nie.
Dobre. Aha, toto to neudrží, to mi je jasné. No, poďme na to. Prosím, to už brutálne ich to spomalí. Je tam! Jo! Bingo! Úplne na pohodku, sme to zvládli. Skore a sme na 260. mieste v tomto leveli, čo je úplne super. A tam sa to vlastne odvíja od prachov. A na prvom mieste to poskladá za 176 libier. Šakra. Oh, ale som v top 71%, takže úplne na pohodku. OK, a uvidíme, čo nás čaká na budúce. Máme tu pred sebou aspoň aktuálne dve advanced, ťažké teda, a expert, a tri ťažké a dve najťažšie, alebo expert misie, takže Ale dúfam, že už fakt nebudú doplňať, zatiaľ tu máme scenárov, máme tu tri scenáre, takže nás čaká ešte dlhá cesta, dlhá pred nami je. OK, dúfam, že sa vám video páčilo, určite komentujte, lajkujte, zdieľajte a my sa vidíme niekedy na budúce, či už pri hre Carried Away. Majte sa krásne a čau.